Čo by ste si kúpili, keby ste vyhrali jackpot? Nič by som si nekúpila, ja by som to prerozdelila do útulkov pre psíkov. Že máte rada charitu, prispievate? Psíkov, útulky. A okrem toho teda, ešte by vás zostalo veľmi veľa peňazí, kde by ste ešte trebárs investovali? No tak to by som si momentálne neviem. Neviem. Nejaký sen, ktorý by ste si chceli splniť, cestovateľský napríklad? No tak nejaká dovolenka alebo niečo také by sa aj zišlo. Kam by ste chceli ísť? Mne by stačilo aj do Chorvátska. Tam som už bola, tam sa mi páčilo. Odvážili by ste sa napríklad aj ísť na takú dovolenku, že len na lodi? No, odvážila, kľudne. Takže možno aj to by bola investícia z tej výhry. Aj to by bola investícia. A máte nejaké útulky, ktorým by ste špecificky chceli pomôcť trebárstvu v okolí? Ja podporujem Slobodu zvierat v Bratislave, na Poliankách, tam. No a útulky, no kto potrebuje zvieratkám súrne prípady a takéto veci, hej. Čiže aj na zdravotnú starostlivosť tých psíkov. Hej, aj na to. Hlavne na to. Čo by ste urobili s výhrou v jackpote? Neviem akom. Keby to bolo jackpot 210 miliónov, tak by som aspoň milión dal obci, aby aspoň dala pozametať ulice a sedť tam okolo sedlo, spravila a znížila dôchodcom za smeti a ostatné. Dal by som každému synovi milión, každému vnočky alebo vnúčaťu 100 tisíc a ostatné by som založil na ďalšie pokračovanie a ďalšie sporenie, rozumiete ako? No, zhodnotenie peňazí. A kúpili by ste si niečo pre seba? Niečo, po čom treba veľmi túžite? Nie, nič. Ja by som si nič nekúpil pre seba. Ak by som sa s deťmi dohodol, dostal by nejaké víkendové bývanie, nejaké také, bolo by to pre mňa bývanie, ale však samozrejme zdedili to vody, ale nič zvláštne nepotrebujem. Ja k svojmu životu mám relatívne dosť, aj bez tej výhry. A kde by ste to víkendové bývanie chceli? To sám neviem. Rád pri vode, pri lese, no a čo už, neviem sám. A manželke by ste čo kúpili? Ja v živote som jej veľmi toho teba nekúpil a ona veľmi dobre nič nepotrebuje. Kde by si kúpila sama, čo chcela, z despotu? No však dal by som jej, dajme tomu, keď hovoríte taký veľký despot, dal by som jej milión. No jeden, no tak to sa poteší, nakoniec dáva ona. A čo by ste urobili, keby ste vyhrali v jackpote veľmi veľa peňazí? Akože nad takými otázkami nerozmýšľam, neviem. Tedy by som to riešila, keby som vyhrala. Tak sa poďme na tým zamyslieť, zasnívať, čo by ste si kúpili. Neviem, netuším. Ja mám všetko, čo potrebujem. Netúžim po nejakom ničom mimoriadnom. A investovali by ste napríklad peniaze trebárs do nejakej kryptomeny alebo do charity? Na tú charitu by som asi najviac dala. Prispievate aj teraz na nejakú charitu? Tak v rámci možností. A čo trebárs vašim blízkym? Majú nejaké sny, ktoré by ste im chceli splniť? Tak určite, určite hlavne mojim deťom, však tie majú svoje sny. Nejaké cestovateľské? Aj cestovateľské, aj stavebné, vlastne domy by si chceli zveladiť a tak, takže na takéto investičné skôr by som povedala. No vidíte, a hneď vieme, kde tie peniaze použiť. Čo by si urobil s výhrou v jackpote? Kúpil by som dom, asi. A kde by si ho chcel mať? To je jedno. Tak neviem, niekde na lúke. Dobre, takže máš dom a zostalo ti ešte veľmi veľa peňazí. Čo ďalej? Investoval by som asi do mladých talentov, možno. Super, a v čom by mali byť talentovaní títo mladí ľudia? Tak vo všetkom, ja neviem, v dizajne, proste v umení, v športe, neviem, to je jedno. A potom, keď by si teda investoval do týchto mladých talentov, ešte stále by ti zostalo veľa peňazí, čo by si si ešte kúpil? Investoval by som do Bitcoinu. Nech mám viac. Potom už nebola treba ani tá maturita, o ktorej sme sa minule bavili, že? Tak asi by bola, lebo nechcem, aby si ľudia mysleli, že som tupý, alebo niečo. A už máš nejaké bitcoiny? Nie,
Alebo nejakú inú kryptomenu? Vôbec. Čo by si robil s výhrou v jackpote? Asi by som investoval do kryptomeny a pozval by som vás na večeru. Výborne. Do nejakej dobrej reštaurácie? Jasné, riadne drahej. A potom by ti zostalo ešte strašne veľa peňazí. Čo by si ešte kúpil, alebo kam by si ešte investoval? Kúpil by som vám auto. Určite nejaké drahé riadne. A sebe nie? No, tak aj sebe, však v pohode. Dom? Kľudne. Kľudne aj dva. A čo nejaká charita? Keby si mal peniaze, investuješ do nejakej charity? Určite áno. Keby mám peniaze, tak jasné, že hej. A do čoho by si investoval? Do akého smeru? Neviem, nesledujem to úplne, lebo nemám peniaze a som nevyhral v lotérii zatiaľ, ale keby hej, tak si to asi naštudujem a pozriem to. Zvieratka, malé deti? Asi tie deti, kľudne. A ešte by ti teda zostalo veľmi veľa peňazí. Čo by si napríklad kúpil niekomu, koho máš rád, ja neviem, z rodičov, súrodencov? Neviem, čo by chceli, by som sa ich opýtal. Teraz to nevieš? Netuším. Netušíš, po čom túžia, hej? No, keď mám veľa peňazí, tak by každý chcel to najdrahšie, takže neviem, čo by chceli. Výlet balónom. Kľudne, hoci čo by som nezaplatil. A tvoj sen je aký? Keby si mal naozaj myslieť len na seba a môžeš si fakt kúpiť, čo chceš. Fú, neviem. Niečo drahé, logicky, takže neviem, aké drahé auto alebo tak. Kľudne. Elektroniku? Všetko. Aj elektroniku. Takže zatiaľ nemáš taký nejaký veľký sen, čo by si si chcel niekedy splniť? Keďže nemám peniaze, tak si zatiaľ nedávam nereálne ciele. Takže tak.